Prvá vec, čo som zažil ako protižidovské zákony, bolo, že nás deportovali z nášho bytu na Patronku a potom sme boli rozdelení. Otec s mužmi išiel na železničnú stanicu, neprežil holokaust. Pripomíname si tak jedno z najbolestivejších a najhanebnejších období v dejinách Slovenska a v ľudských dejinách vôbec. Steiner Hedvika, 3 roky. Aladár Mušonka, 30 rokov. Jan Polák, 31 rokov. Weinberger Leopold, 62 rokov. Neboli len číslami, ktoré by to si vytetovalo na prevod. Bol to Jakub, bola to Edita, Benjamin, Žofia, bol to Arpád, bola to Rebeka.